dosť vojským spôsobom. V podstate už som registroval v triede na strednej škole v 4. ročníku, že blíži sa koniec februára, všetci spolužiaci majú prihlášky poposielané. Tak som si povedal, že skúsim niečo a ja cez veľkú prestávku som behol do Ševtu, kúpil som si 3 prihlášky. Vypísal som si jednu do Nitry, jednu na Pedas, tretiu na Fričku. Vtedy som ešte vôbec nevedel, kam sa prihlasujem, aké prihlášky si posielam. S odstupom času, ako som sa ten dostal a stretol som ľudí, akých som stretol, môj spolužiakov, tak som myslel, že som veľmi rád, že som práve tu. Stretol som tu ľudí, ktorí sú mi veľmi podobní, s ktorými si mám čo povedať. Lebo myslím, že nie je veľa škôl, do ktorých sa tešíte, do ktorých sa vám chce na 7, na 8 ráno stávať do školy a ísť tam, ale keď viete, že príde do dobrého kolektívu a zároveň na dobrých učiteľov, ktorí počúvate prednášky, ktorí naozaj sú odborníkmi, pracujú v praxi, majú svoje vlastné firmy, tak je to určite obrovská pridaná hodnota.